Čekuj toto, už to pochop, že sme není žiadne loto. Toto je relácia priamo z tvojej ulice. Johnny a Mel ti prinášajú len naozajstný život. Daj to sem, jedna bulvár ten je úplne že mimo. My sme vnútri, my sme in, my sme pravda, my sme štýl. Tento tým ti prináša to, čo potrebuješ ty. Priamo z terénu od tých, ktorých chceš naživo vidieť. Sleduj ďalšiu časť, čo vyjde, sleduj Street Life každý týždeň. Ideme Street Life? Ideme. Ja vás zdravím, sme tu niekde v krásnej prírode, krásny kaštiel, krásni ľudia, krásne autá, krásne ženy, krásne bazény, dobré jedlo, dobré kamery, krásne hračky. O tomto je dnešný deň, plný funku a zábavy, leta. Starý Kmeťo už tam pízga, už nás volá, takže asi viete, o čo ide. Kmeťo mladší urobil výbornú funkovú skladbu, to sa strašne páči, som už včera počul na party. A hovorím si, že dneska musím prísť, ako natočujem videoklip, tak vyspovedáme malého Kmeťa, Iggyho. Anita Soul spieva a Rytmus ma prekvapil svojim rapom, to je pozitívne, láskyplné, je to letné, je to fresh. O tomto je dnešný seriál. Som pri nej šťastný, keď ju počujem, v momente tancujem. Spievam a hrám s ňou, keď ju cítim, tú silu zbožťujem. Dokážem vo mne zbudiť nálady, i mi nič nevadí. Ona je vo mne, ja som život milujem. Včera na party som počul prvýkrát tú skladbu, sme robili takú party na pláži. No včera. Ale túto skladbu si počul? No a DJ už púšťal túto skladbu a som dopadol. Ale počúvali s Vali Horom, že kokot. Jaké flavor, vieš, jaký flow, vieš, dobrý rap. O, jaký digger. Takže... Ona je tebe, ona je plás. Jasné. To si dojebal. Ešte o tom rape, alebo v štúdiu, či to všetko napadalo, o tom lete? No dobre, ono to vzniklo, že hned. Lebo keď si vypočuješ hudbu, tak ješ podľa emócií a podľa toho flavor, podľa tej príchute. A ja som vycítil, že tam sa hodí, tam je, vieš, toto to so mnou spravilo, čo sa tam hodí? No a proste takéto niečo, čo som spravil, že som dal, že ona je vo mne v tebe, ona je v nás. Igor, Kmeťo, Anita, Rytmus vám hrá, ne sa nestaraj, zabudni na problémy, prejdi za nami, pretože tu hráme my. DJ bude iba hrať funky R&B, vieš proste, že... To je úplne oldschoolovka, strašná funkovka. Tam sa ani nehodí, lebo ten zvuk... Presne tak, presne tak. Štádioľka na pár, úplne dúbiška. Ešte som tam aj naspieval, takže... A nahral som to vlastne prvýkrát, som si to tak poriadne zarepoval v štúdiu. Nahrali sme to u nejakého týpka v Rusovcách alebo kde. No aj na šupu som to dal. Igor by mal mať niekde, ale to natočené. Dal som to na šupu. Vôbec som sa s tým ani nehral, proste išiel som, že srdcom iba. Som si povedal, že tak, jak to cítim, tak to bude a nebudem to meniť. Možno keď som to teraz ešte repoval s dostupom času, tak to bude iné, vieš, ale super, je tam Anita, je tam Igor, som tam ja a je to funky proste. A veríš nám to, vieš. Keby tam mal zarepovať niekto, vieš, novodobý reper, nepochopí to, lebo nevyrastali na takéto muziku. Bolo by to plané. Bolo by to plané a zarepoval by klasický taký rap, jak sa repuje. Tam som presne ukázal flow, jak sa hrám s farbou, jak prispôsobujem moju farbu vlastne tej hudbe, vieš. No do detailu je to akože ani ne, že premyslené. Vibe, proste ten vibe, hraje ti telo, vieš. Presne. Že to sa hýba. Ona je vo mne v tebe, ona je v nás. Igor, Kmeťo, Anita, Rytmus vám hrá. Ver sa nestaraj, zabudí na problémy. Prídi za nami, pretože tu hráme my. DJ iba bude hrať funky R&B. Hudba spája všetky rasy na zemi. Počúvaj môj hlas, nech pocítiš ten sexy feel, Z najväčších reprezentantov, ktorí reprezentujú skutočný soul, skutočnú dušu. Anita Soul, let's go, proste krásna vyfintená, urobená do tohto klipu. Prosím ťa, povedz nám niečo o tejto skladbe, je fakt úžasná. Ďakujeme.
Tak ja sa teším, že to takto vzniklo, jak to vzniklo, v takejto trojitej spolupráci. To Igor Kmeťo vlastne vôbec navrhol, že to realizoval. Myslím si, že z toho vyšla dobrá vec, štýlová, uvoľnená. Páči sa. Písala sama text, alebo? Áno, prvýkrát som si písala sama text, ale mala som pár pomocníkov, ktorí ma inšpirovali, ale napísala som prvýkrát slovensky sama, takže premiér. Takže veľká premiéra. Keď chcete počuť, ako Anita dáva svoje vlastné texty a slova, tak si fakt čeknite túto skladbu. Je to fakt pozitívne leto pre vás. Ja nespím, iba teba v hlave mám. Všade, kam sa pohnem, počujem ten hlas, stále mi hrá. Začína sa nový deň, tá sila vo mne zotrváva. Skúsme ešte, čo tá hudba dá. Kmeťo senior, bombardér, zabijak, vyjebávač. No, poď, lebo pri samohu dneska ťa utopím tu v bazene. Každý mi ten môj štýl závidí. Máme tu Igina, najväčšieho predstaviteľa dnešného dňa. Čaute, zdravíme divákov Street Life. Vítam vás v Tomášovskom kašteli, kde práve pracujeme na novom videoklipe s názvom Ona má štýl, Anita Soul, Igor Kmeťo a Rytmus. Ako vznikla táto skladba? Táto skladba vznikla na základe toho, že sme chceli s Anitou nejakú spoluprácu, skladbu. Hudba bola urobená už asi rok dozadu. Pôvodne to bolo robené pre Helninga. Lenže nakoľko Helninga je z Brna, málo sme sa stretávali a medzi tým došlo proste vhod, že Anita došla do štúdia niečo nahrávať a ja som oslovil s touto skladbou. Vyťahol to zo šuflíka, že počúvaj toto. No, pustil som to, že by sme mohli toto spolu spraviť a... Dobre, daj si to na šaty. No a tak si to spolupráca, do toho sme pozvali Rytmusa, prijal naše pozvanie a dneska natáčame videoklip. Išlo nám nové počasie, si tu aj ty, čo som úplne rád, ako spolupráca. Užívaná leto. Som pri nej šťastný, keď ju počujem, v momente tancujem. Spievam a hrám s ňou, keď ju cítim, tú silu zbožťujem. Dokážem vo mne zbudiť nálady, ty mi nič nepadí, ona je... Motherfucker, yeah! Aj vo mne jasno život miluje. Som pri nej šťastný, keď ju počujem, v momente tancujem. Spievam a hrám s ňou, keď ju cítim, tú silu zbožťujem. Dokáže vo mne zbudiť nálady, ty mi nič nepadí, ona je vo mne jasno život miluje. Ona má štýl a vie, že ťa vždy roztancuje. Lebo ona má štýl a vie, že ťa vždy dostane. Odpadol si že z toho, čo si práve videl. O 7 dní sa vidíme, čeku ďalší hustý príbeh. Som rakov sme nasadili na gebule kýble. Môžu zabaliť ich lacné okúkané figle. A kamarátom petka, že my točíme len v reále. Žiadne bajky, každé naše video je reálne. Nejsme tu len pre teba, ani pre nich, ale pre všetkých. Život priamo prenosené, druhotriedne klebety.